Hra škulča, púpavka, žubrienka. Ubije materiu, zaplače, postenka. V kútik sa utúriac, medľa kde? U dverí, zodvihni z úchytku. Posúcha úlomček, upadli materi, zubky naň vycerí. Zabudne na bitku. A ty čo na mňa gániš? Ty nevieš zametať? Matka ťa nenaučila zametať? Ja ťa to naučím! Tomáš! Okamžite zametaj! Ja ti dám! Zazerať na mňa vieš, ale zametať nie! A ty čo zazeraš? Poďme domov! Prídem ťa skontrolovať. Chcem, aby to bolo pozametané. Kde si bol, Fagane? Kosta prišla. A nohy zbrízgané. I vygaň. Zafrkalo spod koča. Tak spod koča zafrkala a rovno na teba. Pozri, ako Jurko vyzerá. Si nemohla na ňo dávať pozor. Six and a half hours later. Mamička, nespíte, staňte, chráňte si Zuzičku. Mať však zlá macocha ubila, kričala, bolí. Mamička, nespíte, chráňte si Zuzičku. Mať však zlá, či ma už nerada. Mňa moja mamička nikdy nebila. Ja by ťa mohla byť, koľko by som chcela. Ja tvoja mať. Teta, ak ma ešte raz bijete, ja budem žalovať. Zuza! Zuza, čím som ti ublížila? Bijete ma. Ja ťa bijem. Bijete ma. Ja tvoja mať. Bijete ma. Zuza! Mamička, toš! 3 days later. Umyť nožičky. Thank you.